Divoký západ, 5. časť. V hlavných úlohách Kristýna Žirková. Don Salieri, masový vrah. Monika Švecová. Masoví vrahovia, toto je revolúcia, Pane Bože. Obsadili územie Celého krajiny, Slovenska. celého Slovenska. Tak sa to spokojne hrá. Bože môj, To je skáza sveta. Je to pre mňa neuveriteľné, ako tuto tie decka ničia. Ten detský smiech je falošný. Tie deti sú nešťastné. Tyranie malých zvierat na kolotočí. Ide im o život. My sa len pozeráme. My sme to nezariadili. Za to všetko môže Adam Hanzel, ktorý tu nie je prítomný. Teraz niekde sa smeje z jeho diabolského sídla. A kuje ďalšie plány. Diabolské, samozrejme. Tieto deti sú skáza sveta. Sú obeťou diabla Adama Hanzela. Ktorý je príčinou tejto hroznej Smrti! To je normálna smrť, to je prírodná katastrofa, toto nie je normálne. Dobre, to je na dnes asi všetko. Takže koniec 5. časti.